žena. Dívám se na bohyni. Říká, že mě chce. Bohy, hodlám se zdržovat úvahama, proč mě potkalo takový štěstí. Potřebuju tě, moc tě chci. Goldie je mrtvá. Presne tak ako sa narodím, tak presne tak aj skápem. Čím som starší, tak tým viac mám pocit, že už nič nechápem. Neviem, či som priepaný alebo tento svet. Neviem, či chcem vedieť pravdu, či chcem počuť odpoveď. Môžem sa vyjebať na konzumné hodnoty, nechcem, aby môj život bol iba produktom doby. Ale aj tak, často polievam umelé kvety. Zvažujem pár možností sám na okraji strechy. Chcem dostať nový život, sekundárnu šancu. Chcem sa hodiť dole, ale pamätať si túto jazdu. Možno rozjebem dve auta, možno dopadnem na cestu. Auta budú poistené, ale položí to sestru. Cigareta páli, plamene na pokraji. 22 rokov života mám pred očami. Možno bude svetlo, možno to bola hra. No a možno bude peklo, kurva, možno bude tma. Sám seba sa pýtam teraz, či máme čo stratiť. Či sa mám dole hodiť, alebo po schodoch vrátiť. Na veľa vecí je už asi neskoro. Plúca posielam na výlet do krajiny Marlboro. Posledný výdych, posledná fotka. Zatváram oči, toto je bodka. Nechávam to na tebe, teda ak si tu. Teda ak skutočne existuješ, zavolaj ma dnu. O 3 hodiny později mě bolí hlava jak střep. A v mým žaludku se pohne něco kluskýho a studenýho. Goldie je mrtvá. Nemá ani škrábanec, ale taky nemá žádný puls. A ty její perfektní kozy se ani nepohnou. Někdo ji zabil a zabil ji přímo vedle mě. Když jsem chrnil spánkem, vytuhli ho ožrali. Život je krátky, život je rýchly. Niekedy mám pocit, že sa proti mne sprekli. Nikdy som nebol vycvičený pako v dave. Nechcel som čakať ako kokot na všetko v rade. Už nemám silu plávať ďalej proti prúdu. Keď sa všetci stiahli dozadu, ja som bol vpredu. Neviem, či som robil dobre, teraz je to asi jedno. Teraz nemám energiu riešiť, čo ma k tomu viedlo. Mal som pojebaný život a som rád, že to tak bolo. Keby nie, tak tu nesedíme za jedným stolom. Ak vám môžem týmto niečo dať, tak si to berte. Ak nie, tak sa nič nedieje, tak kľudne na to serte. Revne robím preformu, kurvy ani cash, všetko Tesla, ale to už dávno vieš. Nechcem nič viac, iba dostať druhú šancu, ale možno je to veľa a ja mám už prázdnu kasu. Od začiatku ubehlo relatívne dosť času a ja stále neviem, či som zvolil tú správnu trasu. Som arogantný reper, bol som ku životu drzý, ale nemám problém priznať, že mi teraz tečú slzy. Po prvých krokoch ostali len stopy v prachu. Cigareta dohorela, v ústach horká pachuť. Pomedzi prsty sa mi sype čierny popol. Ja som pripravený zhorieť ako natlačený kotol. Celý život som išiel hlavou proti múru. No a teraz by som si do nej najradšej spravil dieru. Potreboval by som so životom dohodnúť sa. Nejak nevládzem už ďalej, mám už unavené pľúca. Psychická rakovina zožiera ma roky. Neviem ako ďalej, na výber mám dve ponuky. Toto je dôsledok všetkého, čo som prežil a studeného kovu, ktorý som si pustil do žil. Až najdu toho, co ti to proved. Neudělám s ním krátký proces, jak on s tebou. Bude to pomalý a sadistický, tak umím zabít jenom já. Miluju tě, Goldie. Kvôli vám teraz nenávidím všetky svoje sny. Z tejto perspektívy ste si všetci takí podobní. Hodnoty zamieňate za pseudohodnoty. Chodíte tam a nazad skoro ako roboty. Z domov na zastávky a zo zastávok domov. Permanentný pohyb naprogramovaný dobou. Mám vás všetkých v piči, zjebem sa na vás dole. Ukončím tú frášku, aj tak to bolo chore. Dal by som si cigaretu, krabička je prázdna. Dole je dav ľudí, ktorí majú ma za blázna. Pošlite hore vaše kompetentné zložky. Kým vylezú hore, tak ich odtiaľ to oštím. Chcem dostať nový život, na tento vám jebem. Posledné roky som sa aj tak cítil ako väzeň. Možno som priepaný a možno vy. Neviem, možno, že je odpoveďou v Ludolfovo pí. Není důvod nehrát podle mých vlastních pravidel. Nevydávání hlásku. A jak když se ten čokl nažere a Kevinova střeva se válí všude